Letná sezóna hasičských súťaží je za nami, ale v Dolnom Hričove sa konala tradičná zimná súťaž o kapra. 20 tímov si tak zmerala sily na 9. ročníku súťaže. Je tu 9. ročník súťaže o vianočného kapra. Táto tradícia vznikla, tak ako hovorí aj ten samotný názov, pred 9 rokmi, kedy je čas pre družstva v tej zimnej prestávke si trošku oživiť a okoreniť ten predvianočný život a trošku si ešte zabehnúť. Súťaž si dala na 2 roky nútenú prestávku kvôli pandémii. O to sladší bol návrat každoročnej tradície v Dolnom Hričove. Je vidieť, je okolo 20 družstiev, krásne počasie, slnko svieti, vianočný punč, laká klobasa, takisto, takže ľudia naozaj prišli a sme radi. Samotná súťaž priniesla množstvo výborných výkonov. Všetci sa však museli skloniť pred družstvom dobrovoľného hasičského zboru z Jasenova, ktoré sa ako jediné dostalo s časom pod 16 sekúnd. Druhý skončili hasiči z Ochodnice a tretie mužstvo Liptovskej Teplej. Medzi ženami zvíťazili hasičky z Mostišťa. Víťazi okrem vecných cien získali aj živého kapra. Bolo to super, chýbalo nám tu trochu snehu, ako po minulé ročníky, ale zase sa lepšie bežalo, takže sme radi, že sa nám podarilo vyhrať a dúfame, že sa stretneme aj na budúce. Toto bola naša posledná súťaž tento rok, takže už ideme iba oslavovať. Zabehol si aj samotný organizátor za tým dolnohričovských dobrovoľných hasičov. Tí vybiehali na trať už ako tretí v poradí. S chalami už nebeháme asi 6 rokov, raz za čas si odbehneme, dvakrát do roka je to opäť zase taký návrat a tie spomienky, také deja vu by som povedal.